Voláte na ten inzerát? Jaj, že jste pekno jako obrázek. No super. Aha, Eržika. Eržika, očúvajte, a vy máte nejaké skúsenosti vo verejnom stravovaní a vo výčapníctve? Aha, bohaté 25-ročné skúsenosti. Prepašte, Eržika, ale koľko vy máte, jak sa hovorí one, rokov? Aha, tak to bude asi nejaký omyl. Prepašte, ale nejako mi vypadávate. Haló? Haló? Číslo, ktoré voláte, je momentálne nedostupné. Ale mrok, tá jedna stará, 40-ročná.